Novinka Dynafit Ultra, cenovo dostupné trailové bežecké topánky, ktoré sú priamym nástupcom Ultra 50. Určené od kratších až po stredne dlhé behy a so strednou mierou tlmenia vám poskytnú dobrý kontakt s terénom. Táto novinka priniesla niekoľko pozitív, no nájdu sa aj nejaké negatíva. Zvršok má použité lacnejšie spracovanie sieťoviny a vnútorného polstrovania, predný okop na špičke je tenký a iba jemné bočné gumové lemovanie. Plusom je však širší strih vpredu, dopad je tak stabilnejší a prsty sú prirodzene rozložené. Váha je oproti predchodcovi nižšia. Čo sa týka podrážky, tá je tu rovnaká ako z 50, poskytuje výbornú trakciu a priľnávosť aj na mokrom teréne, jemnou nevýhodou je však nižšia životnosť. Veľkým plusom však je doporučená cena výrobcom, ktorá je pri priedušnej verzii 140 € a pri verzii s Gore-Texovou membránou 160 €. Dynafit Ultra je tak modelom, ktorý síce neohúri náročného zákazníka, ale rozhodne nikoho ani nesklame. Určite mu daj šancu a príď si ho k nám vyskúšať do Vereda Sport v Považskej Bystrici.